Lenovo sa okrem notebookov zameriava v poslednej dobe aj na trh so smartfónmi. Prichádza s novinkou Vibe X2, ktorá vás na prvý pohľad zaujme svojím dizajnom a vrstvenými farbami krytu smartfónu. Dizajn telefónu preniesol výrobca aj do balenia. V ňom je v hornej zásuvke samotný smartfón. Pod ním sú uložené návody. Lenovo nezabudlo ani na ochranu zariadenia. V balení je tak ochranná fólia, ale aj priehľadný plastový kryt pre zadnú časť mobilu. No a v tejto časti balenia sa ešte nachádza aj pomôcka pre výmenu SIM-karty. Spodná zásuvka zasa ukrýva USB nabíjačku spolu s dátovým a nabíjacím USB káblom, no a samozrejme aj slúchadlá. Displej smartfónu je pomerne veľký, a to 5 palcov. Vďaka tomu si môžete vychutnať hranie hier alebo pozeranie videí na poriadne veľkej ploche. A aby bol zážitok plnohodnotný, ponúka rozlíšenie displeja vo Full HD kvalite. Ak sa chcete odlíšiť od ostatných, na výber máte viacero farieb krytu smartfónu. V ponuke je totiž niekoľko farebných variácií, pričom základ krytu tvoria 3 farebné vrstvy. Tie spolu navzájom v odtieňoch chladia. Vysoký výkon zabezpečí najnovší procesor Mediatek s 8 jadrami, z ktorých polovica má frekvenciu až 2 GHz. Práve rozdelenie výkonu jadier používa procesor pre šetrenie energie batérie a tiež pre plynulý beh viacerých aplikácií naraz. Systémová pamäť smartfónu je 2 GB, čo je úplne dostačujúce pre najnovší operačný systém Android 4.4 KitKat. Vnútorný úložný priestor pre vaše aplikácie, fotky a videá je úctyhodných 32 GB. Kapacita sa však už nedá rozšíriť o microSD kartu, ako býva zvykom pri iných typoch smartfónov. Vibe X2 je samozrejme vybavený aj fotoaparátom. Zadný zvláda rozlíšenie 13 megapixelov a nasvietiť fotenú scénu môžete pomocou LED diódy. Pomerne zaujímavé parametre má predný fotoaparát. Ten prispeje ku kvalite vašich selfie fotiek rozlíšením 5 megapixelov. V tomto prípade môžete dokonca spúšť ovládať pomocou hlasových povelov alebo gestikuláciou. Vyfotiť selfie snímku tak bude pre používateľa jednoduché a zábavné. Bezdrôtové pripojenie je štandardné, a to buď pomocou Wi-Fi alebo Bluetooth. Pohodlnému a rýchlemu surfovaniu na internete prispieva aj vysokorýchlostné pripojenie modulom siete 4. generácie, čiže LTE. Batéria je vstavaná a jej kapacita je 2300 mAh. Výdrž smartfónu je v priemere 7,5 dňa v pohotovostnom režime. Pre siete 3G a 4G výrobca udáva celkovú dĺžku hovorov 11,5 hodiny. Vibe X2 od Lenova teda ponúka to, čo sa očakáva od moderného smartfónu, a to všetko v štýlovom farebnom dizajne.